Čus, dneska tu máme nový update v Brookhavenu, no iba tak som proste išiel na Roblox, zahrať si Toilet Tower Defense, ale videl som kamo, že tu je nový update v Brookhavenu, takže ja som to iba tak rozklikol, takže to nič, ale máme teda kamo, keď si dáte props, tak tu máte trošku pomenené veci a sú to. Neviem, čo to je toto, ale OK. Si zmením postavičku. Čo musím mámu, to je jedno. No a máte tu toto. Potom tu máte ešte toto. Ale to posledné je za VIP, takže kto má VIP, tak si to môže aj kúpiť. No a potom tu máte tiež niečo, to je vlastne raz, 2, 3, 4, 5, OK, to je jedno. No a tu tiež máte toto ako, proste neviem, čo to je sakra, jak sa to povie. Neviem. A keď tu dáme toto, tak tu máte len toto. Pozrieme sa do arcade a či tu není niečo zmenené, nejaká budova alebo tak. Tu už mi niečo... Nie. OK. Takže pozrieme sa ešte na domy. Jo. Už vidíte nový barák, že ho všetci stavajú a nemám kde postavať. OK. Takže postavíme sem. Jo, aj... Počkaj. Takže keď si dáte toto, tak môžete tu postaviť práve tento barák. Komu? Ale to vyzerá strašne cool. Auta, neviem, či to sú nejaké nové, alebo tak. Pozrieme sa ešte... nie. A pozrieme sa sem. Poďme od tohto. Tak. Zatiaľ nič. Nič nové. Nie. OK. Takže keď tu máte nový barák, tak tu môžu byť aj určite skryté miesta. Tu nič, kamo. Pozrieme sa ešte sem. Ja, to je kúpeľná. Počkaj, to je kúpeľná, ale OK. Hneď takto pri okne. OK. Čo je tu? OK, tu máte izbu. A v druhom patre není nič. Tu je tiež to isté. So sprchou a jo, tu je toto. A toto. Jo, tu máte proste obojstranné. Jo, a to je strašne cool, akože no. To vyzerá strašne dobre, kámo. Hneď takto nekončíme, pretože trošku som si pripravil, až tak nepripravil video z tohto nového updateu, keď tu už máme tento nový update a nechcem nikam. Čakaj, ale to nie je reelko, tam niekto musí byť, lebo to chodilo kam. Takže pripravil som si tu nový update a bude to zároveň aj video. Takže asi môžeme začať. Nemám to také premyslené. Tak, môžeme rovno začať. Teraz. Takže tu máme nový barák a zaujímavá Jongusová máma. No a my ešte ideme si zahrať Robloxík. Sekcia Roblox, bum. Jo. Tak. OK. Jak se Jongusová máma stala youtuberom? Máte tu video. Takže kámo, ja som už nechcem hrať ten Roblox, ale musím sledovať ešte nejaké videá Jonglího. Tak. Zapneme telku. Ideme sledovať kamo tých youtuberov. Proste.
vrtelku zapneme a zase pôjdeme ešte vyspať. Sakra. Poď, OK. Jo, presne sem. Tak, zatiahneme. Tak. Zasneme. Tak. Trošku proste hovorím, že musím mám hlasom. Chcem to trošku napodobniť, takže... Tak. No a zamkneme si ešte barák. Na ďalší deň sa prebudeme a pôjdeme nakupovať vlastne. Takže, nechcem počkať, kam ja musím ísť proste. Tak. Smahneme si toto. Haló? Čo? Hej? Však ale ja to mám? Počkaj. Net. Jo, toto nemám, to viem. Mám. Dobre, všetko mám, ale... Počkaj, hej? What? Haló? Čo sa tu vlastne stalo? Plus 20? Počkaj, toto sa mi nejak nezdá. Dobre, to nejde, ale... Kamo... Ja to mám? Však áno, plus 20 special, exclusive vehicle for more play choice. Čo je toto? Čo? Niekto volal? Jo, tak ty si mi volal. Tak sorry, ale... Ne, vôbec. No, tak potom si musíme spávnuť tieto vozidlá. Dúfam, že toto bude fungovať. Okay. Dáme si to v ružovej. Sorry za toto, lebo nejak mi to nešlo spávnuť. Dobre. Tak ideme teda nakupovať ešte. Ideme nakupovať. Tak, kúpime ešte nejakú Coca-Colu. Bum. Banán, jablko, pizzu, Doritos. Chcem Doritos. Čakajte, Doritos, OK. Nejakú žmažlinu. To je asi všetko. OK, tak. Mám plný košík. Zoberiem si len tašku a čus. Počkaj, niečo mi prišlo na mobil. Tak. Kamo, čo mi zase prišlo? Otvoríme to. A jak sa stať youtuberem pre Čongusovú mámu? Jo, takže stať sa youtuberem. Bol by to aj dobrý nápad, pretože by som nechodila do tej Starbucks. Tak, neviem. Takže pôjdeme teraz domov. Nabrali sme nejakú zase barónu, vole. Haló. Ale ja im môžem dať. Čakajte, mám house. Škoda, ja tu mám sakra. Tak nič, dáme si to sem. Tak jedem teda nahrávať nejaké videjko na YouTube. OK, takže začneme s tým, že si tu dáme určite nejaký ten telefón. Tak, boom. OK.
Zadancujeme si pekne. Dance. Pum, napríklad. Takže Takže čus lidi. Dneska tu je poprvý Jongusova máma. Dajte sa určite odber a like na to video. A ja si s vami lúčim a zatiaľ čus. OK, jedno video je nahraté. Teraz si to preložím do mobilu. Stiahneme si to sem. Pum. OK. Len to nahrať. Tak, OK. To nahraté. Kamo, nie takto 200 zhliadnutí, kamo. What? Hej, ale to musím, kamo, toto musím. Tak. 2000 zhliadnutí, kamo, iba za 2 hodiny. What? OK. No, toto je docela pekný barák, ale prefarbíme si ho na rúžovou. No a asi pre tohleto video by to bolo všetko. Zanechte like a odber na videu a zatiaľ čus.